Ahojte všetci a vitajte na našom kanáli, kde sa dnes chystáme navštíviť ďalší úžasný hrad v Európe, ktorý možno nenájdete ani v rozprávkach. Najprv vám na tejto mape ukážem, ako sa tam dostať, v tomto prípade z Prahy, hlavného mesta Českej republiky. Zámok Lednice, ktorý sa nachádza v malebnom regióne Južnej Moravy v Českej republike, je skutočným architektonickým zázrakom, ktorý stelesňuje vznešenosť a eleganciu európskeho zámockého dizajnu. Toto majestátne panstvo so svojimi úžasnými záhradami, zdobenými interiérmi a bohatou históriou uchvacuje návštevníkov po stáročia a je dôkazom bohatstva a sofistikovanosti vládnuceho rodu Lichtensteinov. V tomto videu preskúmame históriu, architektúru a kultúrny význam zámku Lednice v Českej republike. História zámku Lednice siaha až do 13. storočia, kedy na jeho mieste stála gotická pevnosť. V priebehu storočí prešiel hrad niekoľkými premenami, pričom každý ďalší majiteľ mu pridával na lesku a kráse. V 19. storočí panstvo získala rodina Lichtensteinov a pustila sa do ambiciózneho projektu premeny zámku na veľkolepé letné sídlo zodpovedajúce ich postaveniu jednej z najbohatších rodín v Európe. Jednou z najvýraznejších čiet zámku Lednice je jeho eklektický architektonický štýl, ktorý zaháňa pôvky gotiky, renesancie a baroka. Impozantná fasáda hradu s vysokými vežami a zložitými kamennými prácami je dôkazom zručnosti architektov a remeselníkov, ktorí pracovali na jeho stavbe. Interiér zámku, ktorý v tomto videu uvidíme o niečo neskôr, je rovnako pôsobivý, s honosnými izbami, nádherným nábytkom a úžasnými umeleckými dielami, ktoré odrážajú vycibrený vkus a luxus, ktorý si rodina Lichtensteinska užíva. Okrem samotného zámku je rovnako očarujúca aj okolitá krajina Lednice s rozľahlými parkami, upravenými záhradami a pokojnými jazierkami, ktoré vytvárajú pokojné a harmonické prostredie pre panstvo. Krajina bola starostlivo navrhnutá a kultivovaná v priebehu storočí, pričom rodina Lichtensteinska poverila renomovaných záhradných architektov, aby vytvorili sériu romantických altánkov, pavilónov a sôch, ktoré zvýrazňujú prírodnú krásu panstva. Zámok Lednice je nielen majstrovským dielom architektúry a dizajnu, ale aj symbolom kultúrneho dedičstva a identity Českej republiky. Hrad a jeho okolitá krajina boli zaradené do svetového dedičstva UNESCO, čím sa uznáva ich historický, architektonický a kultúrny význam. Sídlo slúži ako živé múzeum európskej histórie, ktoré návštevníkom ponúka pohľad do bohatého životného štýlu európskej aristokracie a umeleckých úspechov minulých generácií. Zámok Lednice je žiarivým príkladom českého architektonického dedičstva a kultúrneho odkazu. Jeho nadčasová krása, bohatá história a ohromujúce okolie z neho robia nevyhnutnú destináciu pre každého, kto má záujem objavovať kultúrne bohatstvo Európy. Či už ste nadšenec histórie, architektonický nadšenec alebo jednoducho cestovateľ, ktorý sa chce inšpirovať krásou dávnych čias, zámok Lednice ponúka nezabudnutelný zážitok, ktorý zanechá trvalý dojem vo všetkých, ktorí majú tú česť navštíviť jeho majestátne sály. A dôvody. Teraz vstupujeme do interiéru zámku. Keď človek vstúpi do zámku Lednice, okamžite ho udrie do očí veľkoleposť vstupnej haly. Sála má vysoké klenuté stropy zdobené zložitými freskami a zdobenými lustrami, ktoré vrhajú mäkkú, teplú žiaru na priestor. Steny sú zdobené bohatými tapisériami a zložitými drevorezbami, ktoré ukazujú remeselnú zručnosť a pozornosť k detailom, ktoré boli súčasťou dizajnu interiéru hradu. Prechodom cez zámok sú návštevníci uvedení do honosných salónov a salónov, ktoré sú zdobené nádherným nábytkom a umeleckými dielami. Veľký salón ponúka plyšové zamatové pohovky, pozlátené zrkadlá a zložité stropné lišty, ktoré vytvárajú pocit elegancie a sofistikovanosti. Steny sú lemované historickými maľbami a zdobenými dekoráciami, ktoré rozprávajú príbeh o slávnej minulosti hradu. Jedáleň v zámku Lednice je pohľad na nezaplatenie, s veľkým stolom pre banket vhodný pre kráľovskú rodinu. Zo stropu visia kryštáľové lustre, ktoré osvetľujú nádherný porcelán, striebro a sklo, ktoré zdobia stôl. Izba vyžaruje pocit bohatstva a extravagancie a pozýva hostí na večeru štýlovo a luxusne. Zámocké spálne sú rovnako úžasné a obsahujú postele s baldachínom zahalené do luxusných látok, zložité tapety a plyšové koberce, ktoré vytvárajú pocit útulnosti a pohodlia.
Izby sú zdobené starožitným nábytkom, elegantnými závesmi a zdobenými dekoráciami, ktoré návštevníkov prenesú späť do minulej éry aristokratického bývania. Celkovo je interiér Lednického zámku majstrovským dielom dizajnu a remeselného spracovania, predvádzajúc krásu a eleganciu kedysi prekvitajúceho šľachtického sídla. Návštevníci sa prenesú do doby bohatstva a vznešenosti, keď preskúmajú zložito zdobené miestnosti a sály, z ktorých každá ponúka pohľad do bohatej histórie a kultúrneho dedičstva tohto nádherného hradu.
Ďakujeme za pozretie a ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a nižšie môžete napísať aj prípadné komentáre alebo otázky. Ak chcete vidieť viac našich informatívnych, vzrušujúcich a zaujímavých videí, prihláste sa na odber nášho kanála.